Ste v poriadku, slečna? Megara. Priatelia mi vravia Meg, teda keby som nejakých mala. A ty? Máš nejaké meno, čo sa šikne k tomu zvlnenému hrudníku? No, ja... Vždy si taký utáraný. Herkules. Ja volám sa Herkules. Herkules. Mne sa viac páči super chlap. Tak, ako si sa dostala do tejto... Do tejto kaše? Vieš, akí sú muži. Najprv med a potom vezmi si ju čert. Netráp sa. Tvoj paroháč ti to vysvetlí. Tak, vďaka za všetko, Herk. Bol si fakt super. Počkaj. Môžeme ťa niekam odviesť? A tvoj tátož ma tuším nemá príliš v láske. Pegas? Nebuď smiešná. Veľmi rád ťa niekam... Au. Nerob si starosti, ja som už veľká. Viem si už sama zaviezať sandále. Maj sa, super chlap.